Ahojte. Čaute. Vítajte pri novom tipe na trip. Nachádzame sa v Zadielskej Tiesňave. Ale predtým, ako sa na náš tip na trip vyberieme, tak vás zoberieme do sympatickej dedinky s názvom Haj, kde si ukážeme skryté krásy tejto dedinky. Pozerajte na to. Tak, a sme späť a môžeme sa vydať po červenej turistickej značke smerom hore. Došli sme na koniec Tiesňavy. Aké to bolo? Ako bolo to pekné. Keď máte okolo seba skaly a len jeden chodník a tak, je to pekné. Pokračujeme, dali sme si čajík a pokračujeme po modrej značke. Práve sme asi na najväčšom stúpaní, aké tu je, čo je úplne v pohode. Došli sme na prvý smerovník, miesto sa volá Na skale, je to 670 metrov nad morom a tu je taký prvý výhľad na vlastne Zadielskú kroklinu Tiesňavu, čiže ideme sa tam pozrieť, však poďme. Tu to máme. Pokochali sme sa výhľadom, nadýchali sme sa fajného vzduchu a pokračujeme po modrej značke, tu na lese, tam dole. Je tu na ďalší smerovník, okrúhly las, my pokračujeme rovno po modrej, aj keď to tu nie je znázornené. Presne tak. To je fakt perfektné. Taký výhľad nemáte všade. Málo miest na Slovensku je taký. A je to hneď tu na blízko Košíc vlastne, čiže keď ste z Košíc a chcete ísť von, ďalší tip je Tiesňava. Určite stojí za to. Aj ten Haj, aj Zadiel je úplne bomba. Odporúčame. Máme tu na križovatku a modrá pokračuje rovno, ale my ideme vpravo po zelenej. Tam. Tu je šipka. Došli sme. Došla si. Došli sme na parkovisko a bolo to vynikajúce. Bolo to vynikajúce. A ďakujeme. Dúfame, že sa vám to páčilo celé. Že sa vám páčila príroda, počasie a že sa vám budú páčiť fotky, videá aj článok. Čiže ďakujeme. Ďakujeme. Čaute.